Ja teda reprezentujem OV Pictures, my sme dve autorky. Vo vnútri v tejto miestnosti môžete vidieť náš taký prvý väčší autorský počin, čo je film Nina. A naša práca vychádza vlastne z nejakej klasickej animácie, že my sme naozaj veľa animovali ručne s papierovými modelmi a venovali sa krátkym príbehom. Že tá Nina pojednáva o prekonaní strachu a je to celkom taký dlhší film, má to 17 minút, takže kľudne akože si sadnúť a ponoriť sa trochu do tej animácie. Niekto vie kresliť, niekto hrať, niekto pekne spievať, aby sme odtiaľto odišli takí napúdení, že pracovať na sebe. Veľa mol, akože sa ku mne behali tam, liezli mi po ateliéri a napadali mi aj plátna. Tak som rozmýšľal, že ak sa ich zbaví, tak sú to také lapače vlastne všade, ale bolo to také dosť kruté, ale nejak akože sa pochytali na tie lapače a sa tak rozpadať, rozpieť ako také akvarely. To prišlo také veľmi, že výtvarne príťažlivé. Nejakých platní, akože obal na platňu. Keby sa niekto chcel kapovať, že smrti hlavy, tak môžu použiť toto na obal, v pohode. Veď ma na lúku tam, kde je celý krdel motýlých krídel. Ja viem, že mi veríš. Že kde tak začať? Asi od konca. Že niekde sa prelínajú dimenzie, že z jednej do druhej, alebo také virtuálnej reality, alebo niečo také. Že prečo tenisky žijú a obraz už v podstate žil, bol za komfortom reality, teda ešte pred komfortom, pred zónou komfortu. Robím na recyklované billboardy, topánky, všetko možné. A toto som našiel k tejto téme, že za zónou komfortu už ako vytlačenú výzošku, nejakú developerskú, veľký billboard to bol a vystrihol som z toho tento interiér. To nerozmalujem úplne, alebo že to tam nespravím úplný abstrakt, alebo nejaký svoj figurálny, taký nejaký niečo. Ale že tam spravím iba ďalšie priestory, v perspektíve nejaké ďalšie plochy, obrazy. Že vystavím vlastne v tom interiéri nejako svoje obrazy. Na to, aby tam vznikol život, tak tam museli začať kráčať aj ľudia, ktorí prešli, dajme tomu odtiaľto takto. A tu už mali voľnú ruku všetci tí, čo tu mohli klincovať. Túto tému festivalu, tohoročnú mimo komfortnej zóny, je taká nám vlastná, pretože tak ako ja sa dostávam dosť často mimo komfortnú zónu, žijúco v úplne inej kultúre, tak isto aj môj muž, ale keď sa dostáva častokrát mimo komfortnú zónu, keď sa dostávame sem na Kopanice. A myslíme si, že je veľmi zaujímavé vlastne prepájať rôznych ľudí a rôzne názory a rôzne pohľady na svet. Preto sme si pre tieto Kopanice pripravili túto tému a sme veľmi radi, že prišli vizuálni umelci, ktorých tu máme 9, ktorí svoje umenie prispôsobili do týchto priestorov. Sami sa týmto vlastne vystavujú akože mimo svoj obraz alebo svoje pôsobenie, keďže vystavujú väčšinou v galériách. Piaty a nie posledný ročník, že sa budeme rozvíjať, že ten priestor budeme zaberať čo najširší a budeme radi, keď aj tých umelcov bude čo najviac. Prajem vám, aby ste nás viedli, vypili, aby ste tu boli čo najdlhšie. Umelecký smer, ktorý má nazývaný posthumanizmus, ktorý sa snaží pozíciu toho človeka v našom svete trocha presnúť do takej viac rovnocennej pozície s jeho okolím. Hej. Začal fascinovať v poslednej dobe včelí vosk ako niečo, čo symbolizuje, že vlastne tie včely sú z toho včelieho vosku, ale nakoniec aj my sme z toho včelieho vosku, pretože vlastne bez tých včel by sme neboli. Je tam vlastne tá prírodná téma.
ale nežijem si pod psa. Keď povíš ostaň, tak sa rozuteká. Aha, ryba! Čože ryba? Ryby a kostra. Počkaj, bez uteka. Hej, Fufo, zostaň. Fufo hopsá do kopca. Zacítil odkaz od psa, co ho kedysi rafel do chvosta. Netuší odkád, ale už to pozná, už to ví, už to cíti. Táto séria sa rozdeľuje do troch nejakých mojich rovín, v ktorých som uvažoval. Prvá rovina je nejak akože, ten kontext alebo myšlienka. A najväčším takým posunom bolo toto najväčšie dielo, čo je autoportrét, kedy som čelil vlastným posunom osobnosti a pozeral som sa na seba ako na tretieho človeka. Je to naťahovanie tej anatómie, že nie vždy je to presné, nie vždy akože sa to podobá na tých ľudí. Black clouds were trying to kiss you. Oh, it's a foggy morning. Dewdrops are falling. Somewhere something is missing, and it's you. Tu rati, tumhare smriti. Tu rati, tumhare smriti. বই যাই দুগালেদি শাওন ভাদর নদী. Je to pre mňa vlastne vo vodorovnej polohe, že vždy som to mala zvislo inštalované, ale práve to, že si človek môže pod to ľahnúť, že vás to pozýva dlhšie zotrvať pri tom diele a možno viac si navnímať tú štruktúru, tú farebnosť. Mojím hlavným zdrojom pre tvorbu je krajina a les, hory, kde je to pre mňa také najideálnejšie miesto. Z toho veľmi čerpám hlavne z tej svetelnosti, ktorú zažívam v tom lese a aj táto maľba vznikla. Inšpiráciou boli také svetelné prieniky pomedzi koruny stromov, pomedzi to listie.